Akože super, a tie dievky krásne, tie sprievodné podujatia, no čo vám budem hovoriť, no a v rámci toho všetkého, čo sme dnes realizovali a ešte realizovať budeme, sme sa aj pokúsili, že prekonať niečo, čo sa tu pred 3 rokmi takto udialo poprvýkrát. No, a čo sa to udialo poprvýkrát? Pokúsili sme sa vyrobiť čo najdlhšiu syrovú niť pred 3 rokmi tu v krásnom prostredí Kozieho vršku počas podujatia taktiež celoslovenský sirárenský jarmok ako dnes, len akorát, že to bol minulé, to bol 2. ročník a teraz je 3. Hej? A vtedy boli parametre nasledovnie, že 60 person sa vtedy zapojilo, 60 osôb, hej, aby rozumeli aj tí, čo nevedia po anglicky, ja neviem, ja sa len tvárim. Hej? A vtedy tých 60 osôb dokázalo zamotať do seba sa a skončili na pôrodnici, nie, to som inde povedal. Dokázali zamotať toľko syrových nití a nadviazať teraz už úplne vážne, že tie syrové nití po spočítaní mali 380 metrov. A teraz preskočíme o tie 3 roky dopredku, čiže do dnešného dňa, do reality. A otázka na vás. Lebo tuto pani Pavlíková Saša, ktorá je taktiež za Slovenskú knihu rekordov popri Igorovi Svitkovi, ktorý musel odfrčať za ďalšími povinnostiami, je trošku smutná, neviem, čo bude tým slnkom, ale usmiala sa. Teraz naspal som vás miatou, ale otázka teda znie, aby som sa vrátil v hlavnej línii. Myslíte si, že sa podarilo prekonať ten rekord spred 3 rokov, alebo nepodarilo? Takto to vyskúšame. Poďme, hore ruku, kto si myslí, že sa to nepodarilo? Aha, nikto. To znamená, že si všetci... Aha, jedna ruka. A teraz to si myslíš, že sa to podarilo prekonať, všetky ruky hore? Áno, podarilo sa to prekonať. Dámy a páni, milé Liptáčky, Liptáci, aj vy mimo regionu Liptov, mám tu čest. Tak ma poverili, že pani Pavlíková, že ona nechce môcť na mikrofón. Tak mám to ja. Hej, toto je pani Pavlíková. Dobrý deň. Poverila ma, že mám to ja. Takže podarilo sa prekonať ten údaj spred 3 rokov a dnešný rekord, počúvajte prosím dobre, znie nasledovne, pričom sa do neho zapojilo o takmer polovicu osôb menej. Minulo pred 3 rokmi, pri minulom rekorde to bolo 60 osôb, teraz 27. Pred tými 3 rokmi bol ustanovujúci údaj, že 380 metrov aj nejaké centimetre, ktoré v tejto chvíli nie sú podstatné. Babiči, sú centimetre podstatné? Hovorí, že jedno a že áno. Ale teraz, každopádne, dobre, nebudem hovoriť, čo je na mikrofón, to čo vraviam, ale že každopádne teraz, úplne vážne, sa podaril údaj, počúvajte prosím, dobre, ja som šiel z toho normálne do kolien, ale ten údaj je 651 metrov a 38 centimetrov. Veľký potles, prosím. Neuveriteľné, o viac ako tretinu sa podarilo prekonať ustanovujúci rekord spred 3 rokov počas sirárskeho jarmoku celoslovenského 2. ročníka. Pri tomto súčasnom 3. ročníku a takáto úžasná hodnota, ešte raz opakujem, 651 metrov a 38 cm. Neuveriteľné. Tu máme o tom dokonca certifikát, že najdlhšia syrová niť, syrové nite z pravého syra počas 1 hodiny, rekordmany spájali do dĺžky spomínaných 651 metrov a 38 metrov. Ocenenie získala spoločnosť Leonteus SRO Bratislava, ktorá je prevádzkovateľom a majiteľom Kozieho vršku. Takže dámy a páni, gratulujeme a poprosím aj pani Pavlíkovú, aby sa nám vyjadrila aspoň krátko. Bolo to ťažké? Jasné, že nebolo, boli super ľudia, že to bolo jednoduché. Áno, takže hneď takto máme hneď pozitívne nabudenie sa, že na budúce bude ešte väčšia hodnota. Samozrejme, že bude. A ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili a gratulujem. Ďakujeme veľmi pekne. Takže to máme prvú časť tejto povinnosti v súvislosti s odprezentovaním toho, že ako nám to dopadlo. A druhá časť, to je taká veľmi milá povinnosť zase, my s obľubou robíme radosť aj ďalším ľuďom a s obľubou rozdávame. Ja teraz zosnímam tento môj klobúk a poprosím jednu túto milú kolegyňu, aby ho podržala. A do tohoto klobúka vysypeme štartovné pozície všetkých účastníkov tohoto rekordu. A ako som naznačoval, bolo ich 27 oproti 60 minuloročným. Tak.
a ideme vyžrebovať jedného z tých účastníkov, alebo jednu, pretože nevieme dopredu, že či sa Šťastina usmeje na dámu alebo na pána, ale každopádne, na koho sa usmeje Šťastina, tak dostane od organizátora túto poukážku a tu je napísané, že poukážka na konzumáciu jedla a nápojov v reštaurácii Kozí vršok v hodnote 30 eur. Takže to sa oplatí ešte chvíľučko vydržať. Takže prosím, žrebujeme, žrebujeme. Nepozeraj sa prosím do osudia. Tak, a teraz v šarmantnej ručke našej milej asistentky, ktorá sa volá krstným menom ako? Klaudia. Sa ocitlo číslo, ktoré je... Pozrieme sa, 21, vie teda majiteľ, ktorý sa ako 21. zapojil majiteľ tohoto lístka alebo tejto pozície, že kto to je? Predpokladám, že asi nie, takže prezradíme, že ako 21. človek, ktorý sa zapojil do pokusu o prekonanie rekordu v dĺžke naviazaných syrových nití so štartovnou pozíciou na 21. mieste, je to pán Tymko Ivák! Gratulujeme pánovi Tymkovi Ivákovi, predpokladáme, že sa tu nachádza, aby si mohol prísť prevziať túto hodnotnú poukážku na konzumáciu jedla a nápojov v reštaurácii Kozí vršok v hodnote 30 eur. V prípade, že sa to mohol...